vítam vás všetkých na našom 10. ročníku plochodrážneho plesu. Ako tu už bolo povedané, že tá desina tu svietila aj pred 3 rokmi, ale to bolo kvôli tomu, že sme mali 10 rokov existencie plochej dráhy, teda nášho spívej Kubu Žarnovica, takže teraz originál, tá desina je 10. ročník plochodrážneho plesu, ktorý sme pripravovali 3 dlhé roky. Som rád, že teda to vyšlo, že sme sa tu stretli. 11. ročník bude až o 4 roky. Dobre, takže dúfam, že teda budúci rok. No, dosť bolo srandy, dovolte teda ešte raz, aby som vás všetkých privítal. Čo sa týka dnešného večera, verím, že všetci sa dobre zabavíme. Budú nás zabávať naši priatelia z skupiny Jebel. Verím, že teda budete spokojní a o rok sa tu znova stretneme. Akurát, čo nás čaká je tombola, čo nás potom čaká je polnočné štartovanie plochodrážnej motorky, ak teda naštartujeme, Paťo, hej? No a teda tancujeme až do rána, dúfame, do tej 5. 6. Takže... Hej? Aby som to teda nenaťahoval, tak vás poprosím, ešte som teda zabudol. Dnes by som chcel špeciálne poďakovať našim žienkám, konkrétne Anke Baňariovej a Zuzke Chmolovej a celej tej partii okolo nich, ktoré toto všetko urobili. Ako nám tu povedal náš hlavný kameraman, ktorý mi teraz svieti do ksichtu, tak závidí, že máme takýchto zodpovedných ľudí, ktorí to zorganizujú a ja ako predseda klubu sem len prídem a zabávam sa. Takže ešte raz by som sa im chcel poďakovať a keby sme im mohli aj zatlieskať. Ten 10. ročník a hlavne na to, aby ste sa dobre zabavili, veľa natancovali, aby vám chutilo, aby ste dnešný večer užili s nami. Na zdravíčko, živio! Živio, živio, živio. Takže stihneme si zatancovať a hlavne by som chcela poprosiť, aby tí usporiadatelia nám otvorili dnešný ples a tí dievčatá, ktoré to tak krásne zorganizovali, dúfam, budú medzi prvými na dnešnom partíte. Príjemný zábav.
Dumnezeu.